prípade, ak použijeme plexiškrydlu na presvetlenie povalových priestorov, je nevyhnutné vyrezať do fólie otvor. Okraje fólie vypneme na strešné laty. Plexiškrydlu prichytávame príchytkami. V prípade potreby vytvorenia výlezu na strechu je možné použiť strešné okno Luminex Universal alebo strešné okno výstupné Luminex Stop. Montáž vždy začíname osadením podpornej laty. Tu vidíme montáž strešného okna Luminex Universal. Okno svojím formátom nahrádza 4 škrydly a preto jeho osadenie nevyžaduje rezanie škrydiel. Po určení správnej polohy okna odrežeme laty. Fóliu odrežeme a prichytíme po bokoch na strešné laty. Nemali by sme zabudnúť ani na fóliový žľab nad oknom na odvod prípadnej skondenzovanej vody. Okno prichytávame k strešnej konštrukcii pomocnými popruhmi ku krokvám a vrútmi k strešným latám. Pri montáži škrydlí je nevyhnutné odbitie závesných nosov škrydiel nad lemovaním strešného okna. Škrydly pri okne prichytávame vrútmi. Montáž ukončíme vytvarovaním spodného lemovania.